Ahojte priatelia. Takže mám pre vás informáciu. Zajtra sa bude v Jakubove otvírať reštaurácia. Sa bude zajtra otvárať, že podkultúrňaké sa to bude volať. Zajtra bude sa reštaurácia otvírať nová a bude tam aj ja, keby ste chceli dojsť do Jakubova sem tam. Takže tak ešte mám niečo nové. Idem štieľajky teraz, akurát keď je to také. Idem robiť nové video pre vás. Takže nové videjko bude. Takže tak, no. Teším sa z toho veľmi, že mám nových sledovateľov. A to je pre vás, pre tých, čo ma sledujú. Začal som s YouTubem, keby chcel niekto vedieť, kto chce byť YouTuber. Ja som začal s YouTubom minulý rok sa mi podarilo. Monika mala minulý rok 50-ku, tak predtým som začal natáčať videa na YouTube. A urobil som si svoj YouTube kanál. Doteraz chcem spraviť nejaké to videjko, aby mali čo ľudia kúkať. A teším sa z toho veľmi, takže vás pozdravujem a nech sa máte iba dobre a nech si užívate prajem vám pekné leto a užívajte si to naplno a buďte zdraví, šťastní a užívajte si život a ja na vás myslím. Teším sa s vami, že si užívate leto. Som tu iba pre vás a pre vás tu budem furt a budem sa z toho veľmi tešiť a mať z toho veľkú radosť. Takže tak. Budú veľké veci sa diať, budú skrátka. Takže tak, no. Je to na parádu a tá reštaurácia bude sa otvírať zajtra o 4 hodine po obede. Vás tam čekám o 16:00. Majte sa pekne, ahojte.